Čau, moje jméno je Erik a dneska som tu s Tomásom. Čaute. A dneska tu je video Hádaj, kto som challenge. Môžeme ísť na to. V tomto challenge ide o to, že tu máme papiere a na tých papieroch sú napísaní nejakí youtuberia proste. A my si budeme nalepovať nejaký papier navzájom a musíme uhádnuť, kto je na tom papieri napísaný. Môžeme ísť na to. Prejdeme na prvé kolo. Fotky youtuberov, čo máme napísané sem, máte niekde, vám vyskočí tu. A môžeme ísť na prvé kolo. Tak. Môže sa pýtať, Tomás, keď si starší. Som žena. Mám muža youtubera. No, áno, dá sa povedať. Robila pranky. Nie. Pýta sa ty. OK. Som muž. Nie. Som žena. Áno. Teraz ideš ty. Mám 18 rokov. No, asi medzi tak. Asi. Bývam s tým tukom. Áno. Pýta sa ty. Dobre. Tak. Mám biele vlasy. Nie. Ešte jedna otázka a potom pôjdeš ty. Dobre, už nekecaj, už rob už. Mám 19 rokov. Áno, tak teraz môžeš opýtať sa ty. Koľko pozná toho youtubera? Asi 3 roky. Pýtaj sa ešte ty. Dobre. Už som urobila video Nikdy som. Nie. Nie, OK. Tak ešte jednu otázku. Či má priateľa? Yes. OK, teraz sa môžeš ty pýtať. Kde bývam? Asi v Bratislave. Koľko mám rokov? Vyše 19-20? Asi, tak nejak. Je to Luci? Nie. Pýta sa ty. Má priateľa a chcem sa spýtať, hrala už nejaký let's play mala? Áno. Urobila nejaký prank? Nie. Teraz môžeš pýtať ty. Proste ti to poviem. Je to mama? Áno. Keď uhádol to ľudia, teraz som posledný ja. Urobila už nejaký let's play na GTA 5. Áno. Počkaj, na GTA 5. Počkaj, youtuberku urobila let's play na GTA 5. Áno. Je to podivné, ale áno. No, ďalšia otázka ti dám. Koľko má rokov jej priateľ? 19-20. A už natáčala nejakú ochutnávku? Áno. Aj nejaké video s frajerom? Áno. Som ľudská. Áno. Ľudská. Tak som ľudská? Yes, uhádol som to. Idem na druhé kolo. Druhé kolo môžeme ísť začať. Tak začnem ja sa pýtať? Áno. Dobre. Som youtuber alebo youtuberka? Youtuber. No, tak aspoň som dneska chlapec. Mám priateľku. Áno. Môže sa ty pýtať? Som youtuber alebo youtuberka? Youtuber. Mám priateľku? Pýtaj sa ty radšej. OK. Mám viac ako 300 000 odberateľov. Áno. Je Čech alebo Slovák? Slovák. Tak už viem, Gogoman TV. OK, uhádol som, kto som bol. Bol som Gogoman TV a teraz sa ide pýtať Tomás. Som český alebo slovenský youtuber? Slovenský. Sama si? Máme už tretie kolo a ideme sa pýtať, Tomás. Som holka alebo muž? Si muž. Mám viac jak 500 000. Áno. Jak 600 000? 700 000. Teraz budeš pýtať na odbery alebo na iné? Čakaj. Dobre. Viac jak
Milión. Nie. 900 000. Nie. 700 000. Pýtaj sa ty. OK. Tak, som muž. Áno. Mám žlté vlasy, alebo hnedé, alebo žlté. Hnedé. Mám 19 alebo niekoľko tak rokov. 19 alebo 20. Teraz sa môžeš pýtať ty. Mám priateľku. Áno, mal si, ale rozišla sa s tebou a teraz máš novú. Som Jirka. Nie. Pôjdem sa pýtať ty, alebo ešte máš? Ty. OK. Má priateľku? No. Tak sa môžeš pýtať ty. Sevaďák. No, nie si vaďák, ale si Čech. Sem Petrlexa. Áno, ale tam máš napísané Hogi. Hogi si teraz zmenil kanál na Petrilexa. Keď to už uhádol Tomás teraz a musím pýtať, ja by som to uhádol, tak. Mám frajerku, lebo nie? Nie. No. OK. Mám 19? 19, 20 tam nie. Točím pranky Nie. a sociálne experimenty. No. Som Čech? Tak som Slovák, aha. Natáčal nejaké GTA Let's Play. Áno. Asi mister? Áno. Idem na štvrté posledné kolo. Ty sa pýtaš, alebo ja? Ty. OK. Tak, začnem. Som Slovák alebo Čech? Slovák. Super. Mám biele vlasy. Mal si. Mal som. Tak sa môžeš pýtať ty? Som Slovák alebo Čech? Čech. Mám holku. Nie. Sevaďák. Nie. Pýtaj sa ty. Mám frajerku. Áno. Natáčal som nejaký let's play. Áno. Je tu Minecraft? Čo? Minecraft let's play. Áno. OK. Počkaj. Mám biele vlasy, mal som. Mám frajerku. Natáčal som Minecraft. Exploited. Áno. Dobre. OK, tak som už vedel, kto som, bol som exploited. Teraz sa pýta Tomás. Poznám ho. Áno. Dobre. Vydraju. Ňa. Strašne ho poznám. Tak medzi. Nie, asi to... Spravil s Gogom video. Áno. Tmusa. Nie. Mám viacej ako 500 000 odberateľov. Áno, rozmýšľa. Aké vlasy má? Žlté. Zával sa. OK, zával sa. Áno. Je to Jirka Král. Takže ľudia, to bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám páči takéto videa s Tomásom, môžete dať like. A ak sa vám páči moja tvorba s bratom, môže dať odber a jeho kanál, on natáča s Edkom, on natáča s Edkom, kanál dávam do popisku videa, tak si to pozrite. A to bude všetko, dajte like, odberajte náš kanál a jeho a čau. Čau.